Začíname náš trip do Strednej Ázie a pomaličky sa budeme bordovať do Almaty. Please inform cabin crew in case of overheating, damage, reducing smoke or lost. Other electronic devices Almaty. Za mnou sa nachádza kostol Na nebo vzatie Pána v kazašskej Almaty, v parku Pánfilov. To je kostol Na nebo vzatie Pána v kazašskom Almaty. To je Green Bazaar. Káva? No? Slovakia. To je Green Bazaar Almaty v Kazachstane. Thank you. To je konské mäso. Zdrastie. Aprikota. You from? Slovakia. Slovakia. Здравствуй. Slovakia, Slovenia, all good. Your taste? Не знаем. To je almatské metro. Ideme do metra Almaty.
Autobusová stanica v Almaty. Pozdravujem. A táto chodia autobusy do Číny, do Urumči. И после озера Гуцай мы с вами выезжаем на обед в поселок Сате. После обеда наша завершающая локация будет Чарский каньон, то бишь долина замков. В целом Mierime pomaličky na východ Kazachstanu, približujeme sa k čínskym hraniciam. Takto vyzerá krajina. 9. najväčšia krajina sveta. Pozdravujem, sme na východe Kazachstanu. Sme v takom údolí, ktorému sa hovorí Mesačný kaňon. Takto to tu vyzerá. A sme veľmi blízko od čínskych hraníc, nejakých 100 km. Toto je pán Krajčovič a... Čaute, čaute. Povedz nejaké doplňujúce informácie. Tak Mesačný kaňon sa volá pretože z vtáčej perspektívy pripomína povrch mesiaca. Takže preto Mesačný a neviem, či si spomínal, že sa nachádzame veľmi blízko čínskych hraníc a blízko pohoria Tianshan. Takže tak toto je. Vítajte v Čiernom kaňone. Čierny kaňon je pretože sa tieto horniny, na ktorých sa nachádzame, obsahujú niekoľko rôznych druhov kovov. Tie kovy vplyvom slnka teda časom zoxidovali a niektoré až na takú čiernu farbu. Jedná sa predovšetkým o železo. A výška nadmorská pod nami je okolo tých 88 až 100 metrov, čiže je to tu celkom nebezpečné v určitých pasážach. A čo je ešte zaujímavé, že sa nachádzame na hraniciach s Čínou ešte bližšie, ako sme boli predtým v Mesačnom kaňone. A častokrát tu vraj boli aj nejaké tie problémy s Číňancami z nejakých politických dôvodov, takže čisto sme na hranici s touto asi momentálne najväčšou komunistickou krajinou na svete. Jazero, ktoré sa volá Kolosaj, je to na východe Kazachstanu, môžeme ho vidieť za nami. Je to taktiež kúsok od čínskych hraníc. Toto jazero je vo výške 1820 metrov nad morom. A čo je zvláštne, že tie stromy tiež, čo sú za nami, tak sú to endemity, že vraj žijú, že vraj rastú iba v Kazachstane, v Kyrgyzstane a v Číne. Je možné tu vidieť snežného leoparda, je možné tu vidieť hnedých medveďov a ideme aktuálne kolečko okolo toho jazera, je tam krásny chodník.
Si určite študoval poľnohospodársku. Sme akurát v Charing Canyone, tak to vyzerá. A ideme 2,5 km pešo, to je Tomáš Krajčovič. Ideme 2,5 km pešo, dojdeme na začiatku toho kaňonu. Možno, že nastupujeme Buchanku. Nádherné prostredie, nádherné počasie. Neutrálny. To za mnou je rieka pri Charing Canyone. V južnom Kazachstane, asi 200 km od Almaty. Toto je rovnolená rieka Charin. Tento kaňon vznikol tak 20 miliónov rokov dozadu. Šimbulak. Do výšky až 3200. Chce pridať, tak tam pôjdeme aj lyžovať. Medeum. V Kazachstane v Almaty je lyžiarske stredisko, ktoré sa volá Šimbulak.
Dá sa sem dostať lanovkou, v ktorej aktuálne sme. Keď sa človek dostane do strediska Šimbulak, je tam požičovňa lyží. To požičanie sa pohybuje zhruba od takých 10 až 15 eur, v závislosti od toho, že aká je tá výbava kvalitná. No a potom skipas celodenných stojí od 10 do takých 16 eur. Čiže dá sa sem ísť v pohode lyžovať, dá sa sem dostať taxikom na začiatok lanovky, volá sa to Medel. Odtiaľto tá lanovka stáva nejakých 8 eur spiatočná, dostane sa do strediska, kde už si môže požičať vybavenie, kúpiť si skipas a môže lyžovať v nádhernom lyžiarskom stredisku, ktoré je na ďalšom videu. Stredisko Šimbulak. Pozdravujem vás, sme aktuálne v stredisku Šimbulak a sme vo výške 3300, je tu stále sneh na apríl, dá sa tu stále lyžovať. Tieto kopce za mnou sú 4000 a v pohode sa tu dá robiť turistika. Počasie je perfektné, je stále dosť teplo. Zdravím vás, sme akurát v Šimbulaku, je to na juhu od Almaty, je to vo výške, aktuálne sme 3200. To za nami je napríklad vrch Čkaloba, je vysoký 4000 a tieto vrchy okolo nás sú zhruba okolo 3700-3800. Je tu stále ešte meter snehu. Dá sa tu lyžovať a dá sa sem ísť rovno z Almaty. Toto vyzerá v Kazachstane. Pozdravujem. Načeme. Môžeme pozrieť 24 hodín dopredu. No. 3200 ideme vyššie, ale viditeľnosť žiadna. To je to, co Michal. No. A už viditeľnosť klesla. Vo výške 3450. Vrch Šimbulak, viditeľnosť, Boh vie, čo tu není. Je tu stále kopec snehu. A sme prekvapení, je tu dosť teplo. A napriek tomu teplo, ako vidíte. 3500, normálne. Som spotený, extrémne teplo. Máme taký dôkaz. 3, 4, 5, 6, 3, 4, 5, 7 ukazuje. A sú tu bralá pod nami.
bolo pekné výhľady. Na to zase, vieš, ono je, keď stúpaš nejakých možno 2000. Takže to je tiež nepochopiteľné. Určite, ja nehovorím ani na to, ani na tú stranu, proste len vravím, že... To bolo naše ubytovanie. Je to štvrtí v Almaty.